Obchodná ulica v historickom centre Bratislavy prišla o dobré meno v súvislosti s výtržnosťami, ktoré sa tu v posledných týždňoch odohrali, a to najmä v nočných hodinách. Mesto v tejto súvislosti prichádza so sériou bezpečnostných opatrení a jedným z nich je aj zriadenie policajnej stanice, a to priamo na obchodnej ulici. Bude v centre bezpečnejšie. Do ulic nočnej Bratislavy si pozývam primátora Matúša Vala. Je tu hlavné mesto, vitajte pri jeho sledovaní. My sa už v tejto chvíli nachádzame na obchodnej ulici v Bratislave. Pán primátor, dobrý večer. Dobrý večer, ale nie je to úplne pravda, že vy ste pozvali sem mňa. Pozval som aj ja vás. Je to vec, o ktorej chceme hovoriť. Je to vec, ktorá nás trápi. Chceme, aby aj Bratislavčanky a Bratislavčania poznali, že na tom robíme a že máme nejaké riešenia, ktoré sa dávajú do pohybu. Pán primátor, my sme teraz, je piatok, nakrúcame v piatok večer, je krátko pred 11. hodinou. Tá situácia je tu zatiaľ pokojná, avšak tá realita niekedy s pribúdajúcim časom je úplne iná. Tak ako to vidíte vy z pohľadu primátora? Tak ja to vidím z pohľadu primátora samozrejme tak, že ja by som chcel, aby sa ľudia cítili v meste bezpečne a aby sa cítili aj na obchodnej, ktorá je v úplnom strede mesta, bezpečne. To znamená, že my robíme všetko preto, a robíme viaceré opatrenia, aby to bolo dobre. To je pre mňa základná vec. Možno taká osobná otázka, cítite sa vy na obchodnej bezpečne? No, tu není žiadna nejaká... Ja som vyrastal v Bratislave a už keď sme na strednej chodili z Žurova do mesta, tak sme sa obchodnej vyhýbali. Nie je žiadna novinka, že je to problémová ulica. Musím povedať, že áno, od druhej ráno som na obchodnej nebol snáď už veľmi dlho. Dokopanie až na smrť, prestrelka či ohrozovanie nožom. Taká je realita posledných týždňov, niekedy aj mesiacov. Čo robí mesto preto, aby takýmto situáciám na obchodnej už viac nedošlo? Moji kolegovia, ktorí tu dneska sú so mňou, majú na starosti rôzne tej fázy tej premeny obchodnej na bezpečnejšiu zónu. A budem rád, keď to povedia, ale je to súhrn opatrení. Nikdy nefunguje iba jedno opatrenie. Potrebujeme radikálnejšiu mestskú políciu, potrebujeme tzv. Mäkké opatrenia, prácu s prevádzkarmi, majiteľov podnikov, ale aj s mládežou, ktorá sa tu zabáva. Potrebujeme sa o tom baviť na úrovni komisie, preverený poriadok, ktorej predseda tu je s nami, ale potrebujeme mať aj sídlo mestskej polície priamo tu. To je veľmi dôležitá vec, na ktorej robíme v podstate od decembra a za niekoľko týždňov ho otvoríme priamo tu a ľudia budú môcť mať bezpečný bod na tejto ulici a som presvedčený, že to pomôže. No a poďme si my spoločne predstaviť ten váš tím, ktorý sa spolu s vami samozrejme pokúsi vrátiť obchodnej ulici, ale aj centru Bratislavy dobrú povesť späť. Za mesto Bratislava môžem povedať, že z pohľadu bezpečnosti absolútnou prioritou mesta je vysporiadať sa so súčasným stavom bezpečnosti na obchodnej ulici. V súčinnosti s policajným zborom sme započali rozsiahle bezpečnostné opatrenia, máme tu posilnený výkon služby a čo je inováciou, naše represívne opatrenia, na ktoré sme ako polícia oprávnení, chceme kombinovať s tzv. Mäkkými opatreniami prostredníctvom spolnomocníkyne pre bezpečnosť a drogovú politiku. My na obchodnú ulicu prinášame úplne nový prístup. Hej, to tu ešte doteraz nikdy nebolo, ale to je to, čo sa osvedčilo aj v zahraničí. Teda ide o kombináciu tých represívnych a sociálnych opatrení, sociálnych služieb. Myslíme si a vychádzame z toho, že tá bezpečnosť a ochrana zdravia, a špeciálne pri mladých ľuďoch, ktorí je na obchodnej veľmi veľa, je spoločnou zodpovednosťou. Teda nie len zodpovednosťou mestskej polície, ale zodpovednosťou napríklad aj podnikov, ktoré tu pôsobia. Preto sme vytvorili vlastne a budeme zavádzať certifikáciu podnikov na to, aby sme ich motivovali k tomu, aby prijali tú svoju zodpovednosť a vytvorili bezpečnejšie podmienky na to, aby sa tu ľudia mohli zabávať, ale takým kultúrnejším spôsobom. To znamená, že budú mať na starosti napríklad aj školy,
školenia personálu, budú mať na starosti to, aby sa starali aj o to svoje okolie, nie len to, čo sa deje v podniku, ale aj vonku. Tým vlastne zvýšime tú možnosť tej sociálnej kontroly na celej ulici. A zároveň je dôležité zapojiť tých mladých, pretože to je najviditeľnejšia skupina a dodnes bola celkom ignorovaná. Takže prinášame aj nový prístup v tom, že zavedieme vlastne systém mapovania, zapojíme tých mladých, aby nám povedali, že čo vlastne by tu potrebovali, aby sa mohli zabávať, ale bezpečnejšie a nie tak ako doteraz, ale kultúrnejším spôsobom. Dnes sme sa tu stretli preto, lebo bolo veľa podnetov a incidentov, ktoré sa odohrali na Obchodnej. Rozhodli sme sa spolu s pánom primátorom, že pôjdeme do ulic, budeme chodiť takto pravidelne, aby sme videli, kde vznikajú tie problémy. Samozrejme, určite chceme zapojiť do tohto aj občanov, aby nejakým spôsobom sme vedeli spolupracovať. To znamená, že oslovíme rôzne športové kluby, kde sú rôzni bojovníci. Samozrejme, by sme chceli viesť nejakým spôsobom tú aktivitu. Nech nám pomôžu s tým, že bojovníci majú bojovať telocvične aj na ulici s rôznymi ľuďmi, ktorých môžu napadnúť a naozaj ten incident môže veľmi zle dopadnúť. Ako viceprimátor mesta Bratislavy je jednou z tém, ktoré riešim alebo ktoré mám na starosti bezpečnosť. Tu za mnou sa nachádza aj jedna z najdiskutovanejších staníc, ktorá sa nachádza teda na Obchodnej ulici. Veríme, že aj týmto spôsobom naozaj prispieme k tomu, aby naše mesto bolo metropolitnejšie a čo sa týka služieb kvalitnejšie. A myslím, že aj pocitovo bezpečnejšie. Nemyslím si, že bezpečnosť je horšia, ako tomu bolo v minulosti, keď si pozrieme štatistiky, počet trestných činov alebo aj násilný alebo aj porušovanie verejného poriadku. Naozaj lesa, ale pokiaľ majú ľudia pocit, že, a to určite majú, že to treba riešiť a že treba rázne s tým nejak zakročiť, tak vždycky sa tomu postavíme čelom. A som rád, že riešenie bezpečnosti nie sú len represia, ale je to naozaj prevencia, práca s komunitami, práca s aktérmi problémových ulic. A veľmi ma teší, že sa do riešenia problémov zapojila aj štátna polícia a verím, že spoločne zlepšíme túto súčasnú bolesť mesta Bratislavy. Tak ja dúfam, že to vidno, že naozaj na tom pracujeme. Vieme, že slova sa dobre hovoria, ale nám ide najmä o tie činy, ale čo sa týka bezpečnosti a najmä Obchodnej ulice, potrebujeme mať naozaj tú vec vymyslenú a myslím, že ovocie toho, čo vymýšľame, bude o chvíľku zrejme. My sa akorát prechádzame okolo budúcej policajnej stanice, ktorá bude na Obchodnej ulici. Zatiaľ je to len prázdna budova. Kedy bude plná policajtov? Kedy bude bezpečná a plná mestských policajtov? Ja dúfam, že to bude do stredu leta, do konca júla. Mimochodom, čo robí mesto preto, aby sa tí problémoví ľudia z Obchodnej nepresunuli niekam pomimo? Ako som povedal, že riešenie tej Obchodnej sú tie represívne opatrenia, ale aj tie mäkké opatrenia. To znamená, že zaujímať sa o mládež, ktorá sa tu nachádza, dať jej nejaké možnosti, ako tráviť čas len tu. Ale samozrejme je to aj o práce s tými podnikmi, takže nemyslím si, že oni sa možno presunú radikálne inde, skôr by sa mali zabávať bezpečnejším spôsobom. Nepochybujem o tom, že na Obchodnej ulici sa ešte počas tohto leta stretneme, ale moja otázka je, kde sa stretneme pri najbližšej časti relácie Hlavné mesto na Tablet TV? Bezpečnosť je ťažká téma a veľmi dôležitá. Možno by sme mohli urobiť ďalšiu tému, trošku takú odľahčenejšiu. Ja by som vás chcel zobrať na Dunaj. Veď je leto, prečo nie? Leto. Takže pozvanie už teraz príjmame. Ďakujem veľmi pekne. Ináč pozor, akože môžeme sa vymeniť na chvíľku? Jasne, pravda, že. Lebo tam je jama. Ja som kráčal v jame. On nie je až taký vysoký. Dobre.